pomená vec. Dobre, takže mali by ste vidieť moju obrazovku. No, takže čo nás dneska čaká, čo nás neminie, tak som sa troška zamyslel dlhšie, 2 až 5 minút v úvodzovkách, že čo by bolo zaujímavé si rovno dnes ukázať, a rovno ma napadlo, že to najpodstatnejšie a to, ako sa stať a teraz. Povedal som si, že aké boli tie najzaujímavejšie pozície a povolania, a hneď som si povedal, že čo tak nie jedno, ale rovno 3 alebo 4 alebo 5. Takže ja som vždy taký workaholic, schizofrenik v tom, že na čo mať jednu vec, keď môžeme si rovno trénovať ich viac. Takže budeme sa rozprávať o tom, ako sa stať herným vývojárom, programátorom alebo analytikom. Áno, samozrejme, za jedno naše stretnutie nemáme možnosť sa plnohodnotne naučiť a venovať všetkým, ale postupne každý týždeň sa budeme bližšie pozerať na jednu z konkrétnych povolaní a budeme si ukazovať, že čo robí. No, takže otázka je, že aké povolania nás zaujímajú a ktoré by som bol rád, aby sme si nejakým spôsobom ukázali, odprezentovali, hlavne aby ste si ich vyskúšali. To je to najpodstatnejšie, čo si trúfam povedať, aby ste si urobili vlastný obrázok na to a o tom, že OK, tak aha, toto robí herný vývojár a ja som si myslel, že to je zábavnejšie. Alebo naopak, že super, toto je presne, čo som chcel robiť, hej. Alebo kľudne môžeme tam potom doplniť aj nejaké ďalšie. Každopádne týchto 5 som vybral preto, lebo bude to mať jedného takého spoločného menovateľa a to bude jeden vybraný programovací jazyk, ktorý som vybral, a to je vážený Python. Rozhodol som sa, že čo sa týka samotného programovania, tak vás budem učiť Python, a to z jednoduchého dôvodu. A subjektívne a možno asi objektívne to je jeden z najnovších programovacích jazykov, jeden z najpoužívanejších na svete. A to podstatné je, že všetkých týchto 5 vecí je tam zastúpených. No a samozrejme v Pythone môžete robiť aj testera a množstvo iných vecí. Každopádne je veľmi vhodné si to odprezentovať na tom Pythone. Na tom si to budeme pekne skúšať. Uvidíte, že ak by vás akákoľvek z týchto oblastí bavila, poprípade aj dve, tak sa s nimi v budúcnosti môžete zapodievať a doslova živiť. No a super je, keď vo vás v úvodzovkách začne už teraz ten zápal počas strednej školy, pretože ako náhle človek šikovný a začne s tým už na strednej škole, tak kým sa dostanete na vysokú školu alebo už budete na vysokej škole, tak možno už budete dávno vedieť programovať, alebo budete mať veľmi solidné základy, alebo už budete aj na brigáde ako programátor alebo vývojár, alebo minimálne ako nejaký pomocník alebo výpomoc. Takže trúfam si povedať, že je to slušný základ do života, pretože niektorí ľudia prídu až na vysokú školu a tam sa učia programovať, a čo môže byť troška problém, hlavne keď ideš na nejakú technickú orientovanú školu. A hlavne Python sa dneska vyučuje na väčšine solidnejších vysokých školách. Takže keď prídeš na fitku, na fejku, áno, bude tam Python. Ak pôjdeš do Žiliny, na fričku, áno, je tam Python. Ak pôjdeš na Univerzitu Komenského, alebo kdekoľvek, skoro všade je Python. Áno, je aj Java, C++, ale je tam Python. Takže preto sa ho budeme učiť. Takže a zároveň, aby to bolo veľmi kreatívne a budeme také kreatívne okienko, tak vždycky, keď sa budeme niečo učiť, tak budeme vytvárať niečo, čo sa dáva, že mind mapa alebo myšlienková mapa, aby ste si urobili také pekné prepojenia v hlave, že čo sa to učíme a na čo je to všetko dobré. Fajn. Takže poďme rovno na akciu a pustíme do tohto sveta a možno ešte na začiatok, že kľudne mi napíšte zatiaľ do chatu, že ktorá z týchto povolanie o pozícii vás najviac zaujíma. Ja som ich síce očíslil 1, 2, 3, ale nie preto by som vás nejako ovplyvnil. Ale len preto, aby tam boli, sme mali nejaké číslovanie, takže pokojne mi napíšte kľudne do chatu, že ktoré z tých povolaní je pre vás najzaujímavejšie. My dneska začneme nejakým spoločným základom a potom vždy, keď budeme mať nejakú ďalšiu hodinu, vždycky jednu, dve, možno aj tri hodiny sa budeme venovať jedným z tých vybraným tým pozíciám. Takže kolega zaujíma dátový analytik, to je veľmi dobrý výber, data science, to je obrovskú budúcnosť, aj potenciál, už, a už aj teraz samozrejme všade sú analytici, takže to je dobrý výber, takže dátový analytik, super, na tom sa to aj pekne ukazuje, prezentuje. Počkáme, že čo napíše ešte tu na Simon. Programátor, tiež dátový analytik, super, OK. Tak, človek by si možno typol, že herný vývojár, vidíte, zvolili ste si dátových analytikov, dobre, fajne.
Každopádne budeme rozprávať o tých všetkých, ale ukážem vám samozrejme to, čo vás najviac zaujíma, čiže zaujíma vás dátový analytik a programátor. Dobre, vážení. Otvorte si prosím vás internetové prehliadače. A keďže sa ideme učiť Python, tak je to veľmi jednoduché. Stačí do prehliadača napísať tu narovno Python, alebo by som mohol aj dokonca priamo otvoriť stránku python.org, akože organization. Na tejto web stránke si viem stiahnuť Python a dokonca tu navidím nejaké živé ukážky zdrojových kódov. Toto je napríklad Fibonacciho postupnosť. Fibonacciho postupnosť, Fibonacci Botaliana, to je tu, že máte 0 plus 1 je 1, 1 plus 1 je 2, 1 plus 2 je 3. Takže toto je ukážka toho, ako sa na programe Fibonacciho postupnosť, zvaný Fibonacci series n čísel v Pythone. A tu, keby som si klikol, tak dokonca viem priamo tu v tomto šeli programu, je to taká online interaktívna konzola, takže dokonca aj tu by som rovno mohol začať písať kód. Takže vidíte, toto je konzola. Kľudne kliknite tiež do tej konzoly a opýtajte si, koľko je 2 plus 3. Prvé, čo zistíte, že Python je taká veľmi interaktívna kalkulačka, čiže ako analytik, ale ako programátor potrebuješ používať nejaké základné matematické operátory plus, minus, krát, deleno. Samozrejme, dokáže to pracovať aj so zápornými číslami, takže bez toho, aby si inštaloval Python, tak existujú takéto krásne interaktívne online konzoly, v ktorých si ten Python môžeš skúšať. A teraz, čo je celkom zaujímavé, ak používate Windows, Windows 10 konkrétne, tak Python sa dá do Windowsu dokonca veľmi ľahko inštalovať a integrovať tiež cez príkazový riadok. Ak klikneš na ponuku Start vo Windowse v ľavom dolnom rohu, napíš CMD, Cyril, Matej, David. CMD je skratka command line, ako po slovensky príkazový riadok. A tu, kde vidíš CMD exe, tak ideálne to spustí ako správca. To znamená, stlač práve tlačidlo myši a je tam, že spustí ako správca, alebo pokiaľ to máš po anglicky, run as admin, takže spustí ako správca. Toto je konzola, tá istá, ktorú máme tu na internetovom prehliadači, čo sa týka vizuálu. Vy ju máte čiernu, ja mám takú bielu, takú slnečkársku trošička. Hneď vám ukážem, ako si konzolu vypimpujete, to znamená upravíte. Kedy si na MTV bežal taký program, že pimp my ride, vypimpuj moje auto a moju káru. Tak niečo podobné, ako programátori a analytici bežne robia aj so svojimi vývojarskými nástrojmi, či už je to konzola a tak ďalej. A keď si chcete vypimpovať, tak tu na ľavom hornom rohu je taká ikonka, že C-čko. Klikni na to a keď klikneš na toto C-čko ako konzola, tak tu je, že Properties. Properties je po slovensky sú vlastnosti. Otvoríš Properties a tu nájdeš tab, ktorý sa volá, že farby, alebo po anglicky color. Dajme tomu, že by som chcel nejakú Matrix konzolu, hej. Teraz v decembri bude Matrix, pokračovanie, už sa všetci tešíme. Tak kliknem si pozadie na obrazovke, to by bolo background, dám si čiernu, vidíte, už je to čierne. Kliknem na text na obrazovke a ten by bol, myslím si, nejaký zelený. Keby som chcel, ešte si viem urobiť aj transparentnosť, to je priehľadnosť, ako v Linuxe, alebo na Macu, že si môžem urobiť priehľadné okná. Takže dám OK. Teraz, keď budem stlačať Enter, tak už vidím, že je tam zmena. Po prípade, ako náhle to celé zatvoríš, znovu otvoríš, to znamená, klikneš na ponuku Start a napíšeš CMD, opäť to spustíš ako správca, cez práve tlačidlo myšky. Wow, mám Matrix konzolu, super. Tak, ide, že vyhrať sa s tým je pomerne jednoduché, no taká hračka. Ja si to, vážený, nastavím naspäť na svetlé. Väčšina programátorov a analytikov má rada tmavé témy a tmavé konzoly, ale ja, keďže veľmi často školím a prezentujem a mám tu projektor a stenu a plátno, tak vždycky je to lepšie na svetlom plátne, vôbec na svetlých podkladoch sa číta podstatne lepšie ako na tmavých. A hlavne pri prezentovaní. Takže tu, keď dám pozadie, dám si zase bielu a text na obrazok ten fialový. Priehľadnosť si troška znížim. Tak. Takže opäť ponuka Start, alebo rovnako na klávesnici je kláves Win, ten tiež otvára ponuku Start. Kláves Win je taký, že tu je logo Windowsu. Buď ho máte medzi ľavým Ctrl Alt, alebo medzi pravým Ctrl Alt. Na tejto virtuálnej klávesnici ju mám, všimnite si, naľavo, ale reálne tu mám notebook MSI, hradský GT73 a táto má na pravej strane napríklad. Takže,
Keď napíšeš CMD, alebo dá sa aj po slovensky, že príkazový riadok, aj tak sa to dá, ale to CMDčko bude častejšie, pretože nie vždy budeš mať, keď budeš niekde pracovať, Windows po slovensky. Predstav si, že zajtra nastúpiš do Google, do Microsoftu, do Amazonu, alebo niekde do Facebooku, no tak tam nebudeš mať Windows po slovensky, takže CMD, keď sa naučíš, tak to budeš vedieť už, jak sa hovorí, navždy. Dobroš, skúste mi napísať do četu, či sa vám to podarilo si spustiť konzolu a tak to pekne nejako vypimpovať, že to nejako vyzerá. Kľudne môžete aj palec hore, čokoľvek, reakciu. Super. Paradička. Takže vidíte, že nič hrozné, pre easy. Takže konzoly sa netreba báť, konzolu treba vidieť, konzola je výborná vec. To už není ako kedysi do Zamare Terezie, že to bolo nepoužiteľné. A teraz, priamo vo Windowse skúste napísať slovo Python. Normálne len Python. Ja ho mám už nainštalovaný, čiže ja keď stlačím teraz Enter, tak mne to rovno zapne Python. Toto je tá konzola. Ako náhle všimnite si tu, že Python 3.9. Úplne najnovšia verzia je 3.9, 5, ale ja mám 3.9. O niečo staršiu, ale vidíte, to je 5. august 2020, čo je úplne že tiež relatívne nové. Vy keď ale napíšete Python, tak sa vám zrejme otvorí tzv. Windows Store, alebo tzv. Microsoft obchod. Takže sa vám otvorí takýto Microsoft Store, keď to tam napíšete. A v ňom sa vám priamo otvorí Python. A vy si ho môžete priamo inštalovať. Tu je Python 3.9. Takže ešte raz. Ja už mám nainštalovaný, ale tiež vidíte, že Python si viete nainštalovať z Microsoft Store. Ukazujem taký neštandardný spôsob inštalácie Pythonu, lebo väčšina ľudí je zvyknutá, že otvorí stránku Pythonu a tu ide do download, kde si ho stiahujú. Tak. Každopádne, vy si ho viete stiahnuť dokonca priamo z konzoly. Skúste mi napísať do chatu, že keď ste napísali do konzoly Python, či sa vám otvoril práve tento Microsoft Store. Bo pokiaľ máte Windows 10, malo by sa to stať, že sa vám väčšinou otvorí ten Store, ak to nemáte nejako zablokované. Otvoril sa vám ten Store? Hej, otvoril, paradička. Lebo Microsoft je veľmi naklonený v poslednej dobe, posledných pár rokov, open source technológiám, Linuxu, a rovnako Pythonu a dokonca aj Java. Áno, dá sa to si samozrejme aj cez internet, aj to je jedna z možností. Len som vám chcel ukázať, že vy už tú konzolu priamo môžete používať a tú konzolu budeme celkom vítať. Aspoň na začiatku zistíte, že ona je často o mnoho rýchlejšia. Áno, takže my budeme zakúsiť robiť videohry, alebo budeme robiť nejakú krásne vizualizácie, ale konzola je taký základný nástroj, ktorý vám uľahší život. Takže tu na keď dáte inštalovať, tak si ho môžete nainštalovať. Ja to robiť nebudem, pretože ho nainštalovaný mám a nechcem tam mať 5 verzií Pythonu. Keby ste to chceli inštalovať z hlavnej stránky Python.org, tak tu je tiež download. Vidíte, že je tu verzia, že 3.10. To je úplne najnovšia verzia, aká existuje. Ale všimnite si, že Python je aj pre Mac alebo pre iné platformy. Tu na keď si rozklikneš download, je položka, že all release. Vážený, release znamená vydanie. Hej, keď by ste chceli vedieť, že aké všetky verzie, alebo by ste chceli mať, že ja chcem aj ale tú istú verziu, čo máte vy. Ja nechcem tú najnovšiu verziu. Tak tu na pod tým sú, že all release. Takže tu je 3.10, 3.9, 3.8, 3.7 a tak ďalej, a ešte najstaršie. Takže tu sa dajú potom pekne stiahnuť cez download. Takže tu sa dajú stiahnuť a tu na vidíte, že kedy boli vydané. Takže napríklad tá verzia 3.10 bola vážne vydaná, toto sa číta, že rok, toto máte mesiac, a toto máte deň, čiže 4.10., čiže to bolo úplne že nedávno. Takže veľmi opatrne vždy s tými najnovšími verziami, a to je vidíte, že dokedy tá verzia bude fungovať. Čiže bude fungovať do roku 2026, čiže to je celkom hodne dlho budú mať podporu. Dobre, takže to je jedna vec. A keďže vy chcete byť dátoví analytici, ak si to chcete vyskúšať, tak čo keby sme nainštalovali jeden nástroj, ale rovno sadu nástrojov, v ktorom ten Python je. A tomu sa nadáva vážený Anaconda. Ono, keď počíš slovo Python, tak prvé, čo ťa napadne, ten had, ten škrtič. Ale ono to není kvôli tomu, že by to súviselo s hadom, ale je to kvôli tomu, že tvorca Pythonu, on sa volá, že Guido van Rossum, skôr ako rozum, toto je tvorca samotného Pythonu, on otvoril teraz okolo, keď budú vianočné obdobie, tak on bol
ako keby človek, ktorý má rád rôzny typ takého špecifického humoru, takého anglického, britského sitcomu. Takže ak máš rád, alebo nepoznáš náhodou show Montyho Pythona, tak si pozrite niekedy, že show Monty Python. Takže keď si dáte, že show Monty Python, tak nesúvisí to s hadom, ale toto je show Montyho Pythona. Takže môžete povedať Monty Python. Napríklad tento, že lietajúci cirkus Montyho Pythona. Takže preto sa tak volá. Čiže to vôbec nesúvisí s hadom. Hej? Takže tam není žiadna paralela. A ja som teraz pred kočkou napísal do Google vyhľadávania slovo anakonda a tu rovno vidíte, že anakonda je svetovo najpopulárnejšia platforma pre dátovú vedu, pre dátovú analytiku. Preto sa ho ideme učiť. A zároveň vidíte, že je pre všetky operačné systémy. Čiže už dneska si sa napríklad naučil, že Python, Anaconda. Čiže keď pôjdeš niekedy v budúcnosti na nejakú brigádu do práce, jasné, Anaconda, to som inštaloval, to som používal, to viem. Jasné, presne. Takže klikneš si tu na položku Anaconda. Tak. A všimnime si, že je tu položka, že get started, že začíname a tak ďalej, to príbehy. Ale ja sa vám chcel, a dobre, už je to tu. Ja sa vám chcel ukázať, že existuje komerčná verzia, tímová edícia a enterprise edícia. Ale to, čo nás prioritne zaujíma, je, že tu na v týchto produktoch je individuálna edícia, alebo tzv. Open source distribúcia. Aby ste pochopili, aj keď nejaký programátor alebo firma niečo vydáva zadarmo, tak platí, že nemôže žiť len z lásky a z nejakých niekedy príspevkov, aj keď čest výnimkám, niekedy sa niekedy to vyjde, ale teda väčšinou majú aj vždy nejakú komerčnú edíciu týmu alebo enterprise edíciu, ktorá má nejakú podporu, support a tak ďalej. Takže vy vždycky, keď chcete niečo skúšať, vždycky treba siahnuť po individuálnych edíciách, free, open source edíciách, poprípade, ak sa to volá trial a je to nejaké skúšobné obdobie, tak aspoň to. Ale my siahneme tu na v produktoch po toto prvé, že individual edition, toto je ono vážený. Tak, tu máš ráno download, ale aj keby ste boli napríklad teraz na Linuxoho, na Macu, není problém. Každopádne klikám na download. Tak. A už to jede. Už to jede. Tu na hore ti ešte hovoria, že keď chceš, že zaregistruj sa. Aj zatiaľ sa do ich platformy, táto Anaconda Nucleus, sa zatiaľ nebudem nejakým spôsobom registrovať. To môžete do budúcna, do domácu úlohu. Tak. Každopádne, to čo teraz robím je, že sťahujeme Anacondu. A čo to ešte raz Anaconda je? Anaconda je platforma, do ktorej si viete ľahko doinštalovať a vyberať nástroje, ktoré te budete použiť, vrátane Pythonu a množstva iných, ktoré si predstavím postupne. Napríklad jazyk R, alebo by som tam chcel robiť rôzne analytické práce. Tak, kým sa mi to zatiaľ stiahne, tak na hlavnej stránke Pythonu, ktorú sme mali chvíľočku videli, akorát stlačím F11, to je režim celé obrazovky, F11, tak zistíte, keď pôjdete nižšie, tak je tu, že Use Python 4. Tu nám máte rôzne oblasti a rôzne nástroje okolo Pythonu, ktoré sa používajú. Dajme tomu, že jedného krásneho dňa si chceš urobiť vlastnú web stránku, vlastný e-shop, blog alebo nejaký webový portál, nejaké sídlo. Môžeš siahnuť tu na web development po Django, Pyramid alebo Bottle. To sú asi najpoužívanejšie nástroje, ktoré sa používajú v rámci Pythona na webový vývoj. Ale by si povedal, že vieš čo, ja by som chcel urobiť krásnu grafickú aplikáciu, kde sú formuláre, tlačidla, okienka, tak na to je táto časť GUI Development. GUI je skratka Graphical User Interface. Asi taký najznámejší zabudovaný Tinker a také veľmi obľúbené, ja hlavne používam Wakes Python, PyQt alebo Kiwi. Keď pôjdeš tou cestou toho dátového analytika, tak hodne veľa ľudí začína aj touto časťou, že Scientific and Numeric, takže pre teba budú kľúčové osvojenie si SkyPy a Pandas. To budú pre teba veľmi dôležité knižnice a nástroje, ktoré budeš používať. Ale vidíš, že tu je aj oblasť pre softverový vývoj, takže pre typický programátor, vývojárov a potom je tu pre DevOps a systémový administrátor, napríklad Ansible, Salt, OpenStack a tak ďalej. Takže tu na je to pekne, alebo keď si dáš tu na, že more,
tak si môžeš pozrieť rôzne ďalšie nástroje. Je to tu rozpísané pekne. Aj napríklad na vzdelávanie, že čo odporúčajú. Dobrož. Fajn. Takže inštalácia Pythonu je pomerne jednoduchá, to je typu, že ďalej. Dajme tomu, že by som si schválne ešte tu nám mohol stiahnuť tú najnovšiu verziu, vidíte, 27 MB, takže v podstate relatívne rýchlo si viete stiahnuť aj tú najnovšiu verziu. Takže už jedno aj druhé bude mať. Akorát táto Anaconda, tým, že je to platforma, tak to má skoro, vidíte, má to 0,5 GB, čiže 510 MB. Vidíte, a ten Python sa mi stiahol medzičasom. Všimnite si, keby som ten Python predsa len išiel nainštalovať, že ten najnovší, tak inštalácia je fakt veľmi triviálna, typu ďalej. Spustíš a keď už chceš byť trošička špecialista, tak je tu položka, že add Python 3.10 pad. Toto odporúčam, keď to budete inštalovať a budete tam mať túto možnosť, že pridať Python do premenných prostredia. Premenné prostredia sú o tom, že v konzole, hoci kde keď budem, či to budem pod Windowsom, pod D-čkom, C-čkom, že hoci kedy, keď napíšem proste Python, aby sa to spustilo. Keď chcete inak z toho Pythonu odísť, je na to takéto, že quit, napíšeš quit, okrúhle zátvorky a enter, tak to odtiaľ to môžeš vyjsť. Niekto by povedal, že zavriem okno, môžeš aj tak, ale ja som sa chcel dostať do Windowsu. Takže vo Windowse, keď by som bol na ľubovoľnom mieste, to čo teraz v podstate robím, že som sa dal napríklad, že som na C-čku. Tento príkaz CD, ktorý som napísal, to je, nie je compact disk ako CD-čko, ale to je change directory, že zmeň adresár. Takže keby som bol na C-čku a tiež napíšem Python a dám enter, som vnútri, som v Pythone. Takže na to je dôležité a dobré zaškrtávať túto položku add Python 3.9, 3.8 tu pad, aby som to mal k dispozícii v premenej prostredia. Pad konkrétne. Či chceš, aby Python bol pre všetkých používateľov? No a je to veľmi vhodné. A tu na štandardne, keď to nainštaluješ, hovorí, že je k tu dispozícii aj takzvané idle, to je prostredie, nielen konzola, taká interaktívna. Pip, veľmi dôležitý nástroj. Pip je Python interpreter, ktorý v podstate slúži na to, aby som ľahko sťahoval, manažoval rôzne typy knižníc, modulov a samotná dokumentácia. Ale tu keby si dal customize, tak si môžeš vybrať, čo všetko sa má stiahnuť. A keď si tester alebo chceš testovať software, tak je tu aj Python Test Suite. Knižnica pre testovanie a testovacie sady. Takže kľudne môžete mať nainštalované a zaškrtnuté všetko, aby ste napríklad mali aj dokumentáciu lokálnu, aby ste mohli kľudne ľahko sťahovať práve tie Python balíčky a moduly. Keď dám Next, tak sa ťa zase to ešte preventívne opýta, že či to chceš inštalovať pre všetkých. Všimni si, že ako náhle zaškrtnem inštalovať pre všetkých, už to není vo foldri Users, administrátor. Ja som teraz prihlásený totiž ako používateľ administrátor, ale dá sa to do Program Files. A tu na program files môžeš mať Python 3.10, Python 3.9, Python 3.8. Čiže prakticky môžeš mať tých verzií Pythonu rovno niekoľko. Fajn. Či chceš mať asociáciu súborov s Pythonom? To znamená, že keď niečo naprogramuješ v Pythone, má to vždy príponu väčšinou .py alebo .pic, .piv, podľa toho, že čo robíme, či je to aj kompilovaný súbor, ale najčastejšie to .pi. Takže on sa pýta, že keď tu bude súbor s príponou PI, či chceš, aby to malo ikonku Pythonu, no tak chceš. Chceš vytvoriť odkaz na pracovnej ploche pre nainštalované aplikácie? Áno. Chceš to pridať do premenných prostredia? Áno. Potom je tu, či sa má prekompilovať štandardná knižnica, tá len zrýchli trošička prácu s tým našim Pythonom, je to fajn. A tieto ostatné veci zatiaľ nedáva, lebo si zase by si sťahoval a dlho by to trvalo, takže keď dám install, tak rovno ten Python, či už 3.9, 3.10 sa nainštaluje. Stiahol som 64-bitovú verziu, aby som mohol využívať viac ako 4 GB RAM. Dobre. Takže ja ho inštalovať nebudem, lebo už ho nainštalovaného mám. Takže skúste sa mi pochváliť, že či sa vám Python podarilo nainštalovať. Kde napíšte do chatu. Či sa to podarilo stiahnuť a podarilo. OK, super. Fajn.
Ako zistíme, či sa to úspešne podarilo? Vždy po takýchto inštaláciách je celkom dobre reštartnúť počítač, ale neskúsime to nejako pretrpeť. Keď kliknete na ponuku Start a dáte si typicky všetky programy, nejak ešte taká zaujímavosť, že toto, čo vidíte, ja mám, ono sa tomu nadáva, že Classic Start menu. Čiže vy budete, u vás to vyzerá takto, že máte takéto, že to metro, to dlažicové. Tak najprv to ukážem v takomto ponímaní. Keď ty Python nainštaluješ, tak samozrejme hľadáš tu na proste Python. Mal by tu pekne v zozname byť. Tak tu už je, vidíte, mám aj 2.6, 2.7, 3.8, 3.9. Takže nájdeš si aj Python, ale 3.10. Rozklikneš to a tu by si mal vidieť, že IDLE. Je tu aj tá konzola, ale takéto, že IDLE. Toto IDLE prosím ťa spustí. Tak. A to je taká krajšia konzola, taká biela, hej, už je rovno biela. Takže toto, čo vidíš, je tzv. Python shell. To znamená, máš nainštalovaný Python, ale taký krajšia, taká konzola už je pripravená. Taká viac fancy. Skôr, keď my sme si ju ukazovali v tej konzole čistej. Takže takto viete, že ten Python je nainštalovaný. Takže keď sa opýtam, koľko je 2 plus 3, alebo koľko, ja neviem, 5 deleno 3, vidíte, je to reálne číslo 1,66666 až na konci 7. Takže mali by ste vidieť takýto Python shell, keby ste mali takúto štandardnú ponuku a dám všetky programy, tak to isté, hľadám tu na zozname Python, kde môžem pustiť aj 3.8, tu je tiež idle, takže keď ho otvorím, vidíte, otvoril sa mi ďalší 3.8.3. Keď sa opýtam, koľko ja neviem, 5x7, tak vidím, že to je 35. Tak, alebo aj minus 5, minus 9, minus 14. Dobre, tak, toto by sme mali. Takže vidíte, že Python máme nainštalovaný, parádička. Poďme nainštalovať Anacondu, to je najpodstatnejšie. Takže spúšťam inštaláciu, tá je tiež pomerne triviálna. Takže, next. Súhlasíme s Diablom, pýta sa, či len pre mňa, alebo pre všetkých, kľudne pre všetkých, pretože keď by si mal viacero používateľských účtov pod týmto počítačom, tak je to vhodné, ale musí byť samozrejme ako admin, to sme. Dávam next. A pýta sa ma, že kde sa to nainštaluje. Väčšinou program data, to aj môže byť. Všimnite si, on mi hovorí, že to nie je prázdne. To preto, lebo ja už tú Anacondu mám nainštalovanú, a všimnite si, že on mi to nedovolí, dokým to buď nezmením. Takže keby som chcel, tu si dám napríklad, že 3B. Lebo Anaconda 3B ešte u mňa nie je, tak to vytvorí nový priečinok. Takže vy teoreticky tých Anacond môžete mať tiež nainštalovaných niekoľko. Akurát pozor, že nemôžete byť v tom istom priečinku, lebo to sa tej Anaconde nepáči. A teraz všimnite si jednu veľmi dôležitú vec. Je tam, že add Anaconda to system path. To je veľmi vhodné. Len tam aj hovoria, že môžu spôsobiť nejaké problémy, no dobre. Ale je tam ešte jedna, že register Anaconda a system Python 3.9. Čiže tá Anaconda sa veľmi kamaráti s tým Pythonom, takže ja by som ju tu nám mohol zaregistrovať, že aby som, že ja už mám ten Python a chcem, aby si vedel, že áno, je to tu k dispozícii. Takže kľudne to môžeme takto zaškrtnúť. Všimnite si, a on mi povie, keď to zaškrtám, že počuj, že ty už to tam máš. Že to už tam máš. Takže vy, ak náhodou ten Python už máte nainštalovaný, tak on vám to samozrejme tu na oznámi. Vidíte to? Rovno vám to oznámi. Tak. Príklad. OK. Dobre. No a kľudne tam zaškrtnite aj tú systému premenu. Všimnite si, on to je červené, ale nevadí. Kľudne obidve zaškrtnite zatiaľ. Potom ukážem, že keby nám to robilo paseku, kde sa to vypína. Teda dáme install a zakuje všetko rozbalené a nainštalované. Tak. Ešte cache. Tu balíka. A všetko detail, vždycky môžu pozrieť, čo sa deje. Vidíte, súbory majú príponu, že .conda, jak anaconda, tak .conda. Ak ste mali, že .pi, tak budeme mať .conda. Dobre, čakáme chvíľočku.
Kľudne mi zatiaľ napíšte do chatu, že či tiež vám ide inštalovať Anacondu, či tiež čakáte, či vám to fičí, či vám to ide. Vždy, keď bude nejaký technický problém, kľudne napíšte, pri najhoršom zapnite mikrofón a sa spýtajte. Dobre, čakáme, to som rád, takže vám to ide, paráda. A medzičasom, keď si chceme spríjemniť čakanie, tak keby ste chceli vyskúšať potom nejakú videohru v Pythone, je to možné, existuje na to, volá sa to, že Pygame. Týmto väčšina herných vývojov začína v Pythone. Takže kľudne si môžete otvoriť pygame.org a keď budeme mať niekoľko stretnutí na tému, ako sa stať herný vývojár alebo programátor videohier chceš, tak budeme tento Pygame používať a naučím vás, ako sa robí tu na menučko, ako sa robí nejaká základná videohra s panáčikom, alebo ako sa robí nejaká vec, ktorá bude sa podobať na video. Niečo takéto. Tak. Takže toto je Pygame. No. Takže ešte nám to tu šrotuje. Keby ste si chceli tú Pygame vyskúšať, mimochodom, keď sme pri tom, tak majte spustený Python, či už tuto v konzole, inak vo Windows, keď potom napíšeš Python, tak on by sa mal dať, tiež dať spustiť. Keby ti to teraz nefungovalo, tak to preto, lebo väčšinou treba reštartnúť počítač kvôli tomu, že si to nainštaloval, ale my vždy máme možnosť pustiť samozrejme to idle. Ano? Čiže ja keď si otvorím tu na Python, vždycky môžete to písať sem. Ano? Takže pamätajte, tu sa to dá všetko, samozrejme tie príkazy písať, je to možné, áno? Čiže môžete si zatiaľ vyskúšať, že už vieme, že keď dáme, že 5x3 je asi 15, ale vyskúšajte, že keď dáme, že 2x5, tak to viete, že je 10, ale napíšte 2, hviezdička, hviezdička, 5. To je taká zaujímavosť, že Python má operátor dvojhviezdičky a to je mocný náš, že bolo by to 2 na 5. Takže hviezdička, hviezdička je v Pythone mocnina. Alebo videl si, že 5, napríklad delno 5 je 1, 5 delno 2 je typicky 2,5, čiže pracuje to s reálnymi číslami, ale keď napíšeš 5, lomítko, lomítko 2, tak toto, čo vidíš, je tzv. Celočíselné delenie. Takže Python, okrem plus, minus, krát deleno, má niečo zaujímavé, a to sú dve hviezdičky a dve lomítka. Dve hviezdičky sú v podstate mocnina, power, a toto je tzv. Div, alebo division, alebo celočíselné delenie. Čiže keď chcete, aby výsledok bolo celé číslo, to znamená, nedajte mi 2,5 rohlíka, dajte mi 2 rohlíky. Nevyhral som 4,3 zápasy, len 4. Tak, mne sa to už doinštalovalo. Takže keď dám next, a dám, inak, tuto na konci vám ešte spomína tá Anaconda, že odporúča vám nainštalovať PyCharm, ten budeme tiež čo chvíľa používať, to je výborný, obľúbený tiež nástroj na písanie kódu, aby sme to nemuseli všetko písať tu na v nejakej škaredej konzole. Tak. No a rovno vám hovorí, že počuj, no, tak chceš to spustiť a spustiť nejaký tutoriál. Kľudne obidve veci nechajte zaškrtnuté. Ak dáte finish, stanú sa dve veci. Poprvé, otvorí sa vám opätovne stránka Anacondy a ja som chcel, aby sa vám otvorila preto, lebo tuto je potom tutoriálik. Vidíte, že 12 minútový a je tu príručka. Tomuto sa môžete ideálne potom vrátiť, ak si chcete nejaké veci pozrieť tej Anaconde, nejaké veci navyše. Každopádne, za chvíľočku by sa vám mala naštartovať Anaconda a keby nie, tak vždy jej viete pomôcť tak, že tu na zozname bude Anaconda. Konkrétne budete hľadať Anaconda Navigátor sa to volá. Tak. Takže ešte raz, v ponuke štart pribude nová položka a to bude Anaconda. Tak, vidíte, tu je že naposledy pridané. Konkrétne to si rozbalím a je to Anaconda Navigátor. Neviem, prečo sa mi to ani mne nespustilo hneď, tak teraz som to spustil až. Takže už vidím, že sa mi to spúšťa. Toto, keď uvidíte tento obrys, to není jak film Kruh, hej, že za 7 dní zomriem, ale to je Anaconda, to je dobré. Ešte máme čas.
A otvára sa to v takomto krásnom okne. A to vás nezaujíma, to len je staršia konfigurácia u mňa. Takto to vážne vyzerá. Čiže keď budete dátový analytik a budete robiť pre nejakú veľkú spoločnosť, korporát, ale kľudne, ja neviem, aj pre mesto, aj mesto Bratislava má tiež kvalifikovaných analytikov, má analytické oddelenie, tiež potrebujú nových analytikov, aj tam sa dá možno ísť na brigádu do budúcna, je výsko pravdepodobné, že budete robiť zarakonto. Prečo? Lebo je to najpoužívanejšia platforma na svete na dátovú analytiku. Tak, super. Takže toto sú všetky nástroje, ktoré máme pod Anacondou. Tie si postupne budeme prechádzať a budete sa ich učiť. Takže takto. Takže kľudne sa mi pochváľte, že či sa vám tá Anaconda nainštalovala a dostali sa do Anaconda navigátoru. Paráda. Paráda, výborné. Vidíte, všetko ide hladko. Tak, fajnoučko, gratulácia. Takže, poďme si rýchlo tak pozrieť, že dobre, že prvýkrát vidím v živote Anacondu. Čo tu je? Je tu prvé, že CMD. Ak si spomínate, ja som vás učil, že aha, CMD to je tá konzola, hej. Klikni na to. Tu keď dáš launch, tak si pustí konzola. Čiže tá Anaconda je dobrá na to, že ona v sebe integruje všetky tieto veci. Čiže už nemusím písať v ponuke štart CMD príkazový riadok, ale rovno to vieš pustiť odtiaľto. Paráda. Vedľa toho je Datalore. Toto je nástroj od spoločnosti JetBrains, od našich bratov Čechov. Oni vyvíjajú jedny z najlepších nástrojov, ktoré slúžia napríklad na online dátovú analýzu, ale napríklad aj na programovanie v Pythone. Čiže tento produkt Datalore a ešte na konci toto PyChart Professional sú nástroje od nich. V tomto sa normálne píše Python kód, kde robíš web stránky, robíš nejakú automatizáciu a tu na, keď robíš online dátové analýzy. Ja neviem, chcel by som analyzovať dáta o COVID-e. Alebo chcem vidieť, ako bude na tom Bitcoin robiť nejaké predikcie, alebo chcem zarobiť na nejakej fiat kryptomene, alebo aj nejakom coine, môžem použiť Datalore. Chcem vidieť, ako sa vyvíja cena zlata, ako sa vyvíja moje peniaze, kde budem za 15 rokov teoreticky. Môžem používať Datalore. Dobre. Potom tu máme IBM Watson. Toto je nástroj na umelú inteligenciu. Umelá inteligencia v rôznych formách, rôznych podobách, už tu máme teraz, a toto dokáže trénovať prostredníctvom umelých neurálnych sietí. IBM Watson je veľmi skvelý nástroj, ktorý sa používa potom aj v tom hernom priemysle. Máte napríklad umelú inteligenciu v videohrách. A nielen takú, že prídem, ja neviem, 3 metre od toho nepriateľa, tak sa zrovna aktivuje. Takže IBM Watson umožňuje pracovať proste s umelou inteligenciou, strojovým učením, dokáže pracovať s dátami, vytrénovať, práve robiť tzv. Učiace sa modely. Na toto je, áno, od IBM. IBM má kopec zaujímavých nástrojov, vrátane databázových nástrojov, vývojárskych platform. Vedľa toho je Jupyter Lab. Znie to ako Jupiter, aj to veľmi tak prečíta po slovensky. V tomto labáku budeme robiť. Toto je výborná vec pre programovanie, pre naše analýzy. Takže toto je jeden z prvých nástrojov, k ktorým pričuchnete. A za kus sa naučíte, čo je Jupyter Notebook a prečo taký obľúbený. Tak. Potom máme samotný ešte Jupyter, takisto notebook. Takže toto budeme sa učiť. Tu je PowerShell. No, vážení, jak ste videli, tak Microsoft podporuje Python a naopak Anaconda s Pythonom podporuje Microsoft. Tie vzťahy začínajú byť vzájomné. To znamená, kedysi, keby som pred 15 rokmi povedal, že budem mať vo Windows Linux, alebo že budem tam programovať v nejakom inom jazyku, ako aj C-Sharp alebo C++, tak by na mňa pozerali, chceli by ma ukrižovať. Dneska žijeme v svete, kedy teoreticky aj prakticky môžeš používať ľubovoľný operačný systém, ľubovoľný programovací jazyk. A vážny PowerShell je skriptovací jazyk Microsoftu. To znamená, vy ho máte možnosť spúšťať odtiaľto z Anacondy. Ono to funguje tak, keď klikneš na ponuku Start, ja by som sa mohol písať, že PowerShell. Vy ho akurát zrejme nemáte povolený vo Windowse, to si môžeme sa naučiť. Toto je tiež skriptovací jazyk, úvodok a programovací jazyk, k
ktorý máme od Microsoftu, tiež sa používa na automatizáciu vo Windowsoch. A práve preto je integrovaný v Anaconde. Takže keby som tu naklikol na položku Launch, tak sa mi spustí to isté, čo som pred chvíľkou spustil. Tak. Schválne skúste, čo sa stane, ak kliknete na ten PowerShell prompt, či sa vám to spustí, alebo či vám to ukáže nenájdený. Keď chcete, to môžeme kľudne aktivovať, aby sa vám to tiež dalo spustiť. Takže kľudne mi napíšte do chatu, že či vám tiež spúšťa PowerShell, alebo vám ukazuje, že tam nemáte povolný subsystém. Mne sa spustilo fajn, tak super. Paráda. Dobre. Takže vidíte, preto je to platforma, táto Anaconda Navigator, pretože v sebe integruje rôzne jazyky, rôzne technológie. Potom tu máme Qt Console, toto je na GUIčka, Graphical User Interface. Máme tu ešte Spidera, toto je vec takisto pre data scientistov, vrátane testovania a ladenia. Máme tu VS Code, toto je editor, čiže keď potrebuješ písať rýchlo nejaké skripty, editovať, alebo niektorí ľudia nemajú radi vývojové prostredia, ale majú radi editory, VS Code je Visual Studio Code. To je mimochodom editor od Microsoftu, hej. Čiže vidíte, že Anaconda v sebe integruje rôzne nástroje. Máme tu ešte Gluvis, toto je výborná vec pre data scientistov, grafy, vizualizácie, diagramy naprieč rôznymi datasetmi. Gluvis. Máme tu ešte Orange, PyCharm a RStudio. Toto je data mining. Predstavte si, že potrebujete robiť nejakú dátu vizualizáciu, posťahovať nejaké veci. Môžete používať na to tento Orange. PyCharm je robustné vývojové prostredie, jedno z najlepších na svete, ktoré je na Python. Takže tu nás sa tiež píše kód, aby som nepísal do konzoly. Existuje okrem PyCharm Professional aj komunitná verzia, ktorá je zadarmo. Čiže keď ako študent nemáš peniazky, pohodičke, môžeš nainštalovať komunitnú verziu. Všimnite si, keď kliknem tu na, je tu pod tým, že install. To znamená, keď tam je launch, mal by sa spustiť. Keď ja tam install, znamená to, že táto naša platforma, tento navigátor to zatiaľ nemá nainštalované. Takže keby som klikol tu napríklad na install na Gluvis, tak ho viem nainštalovať. Vidíte to? Bez toho, aby som išiel na stránku Gluvis, googlil a hľadal, čo je akože celkom šikovné. Ale má to kvázi jednu nevýhodu, ako náhle spustím inštaláciu, nemôžem teraz inštalovať nič ďalšie samozrejme. To sa ani mailčom neodporučuje. A keď ja som taký, že sa snažím robiť veľa vecí naraz. Takže klikol som na chvíľočku na Gluvis a spustil som inštaláciu. My sme si dali snem, že Gluvis, taktiež toto je nástroj Gluvis. Tak. Takéto krásne vizualizácie, tam môžete byť mozog, alebo hoci čo iné. Vesmír, triedenie dát, analýza počasia, planéty, topografie, hoci čo. Analýza hlasu zvuku, ste brutál. Grécko 2018, pláže, teploty, takže úplná paradička. No. Dajte inštalovať Gluvis a smojte ma na budúce to pripravené. Čiže ide o to, že všetky tieto konzoly, vrátane tých našich platform slúžia na to, aby som ja nemusel chodiť niekde po stránkach, tuto klikať na install a hľadať to tam. A toto, čo vidíte, je rovno príkaz na inštaláciu, že v konde, keď pustím príkazový riadok, napíšte conda install, alebo keď dáte len command line conda install, C-čko Gluvis, tak ho viem rovno nainštalovať. Toto je príkaz na inštaláciu a spúšťa sa to príkazom riadku glu. Akože Gluvis, tak len glu. Akože glu visualization, tak len glu. Make it glu. No, som mu neviem, či úplne mal urobiť, aby som tam spustil inštaláciu, lebo to bude dlhšie trvať. Spustite si prosím vás na chvíľočku ten príkazový riadok.
buď odtiaľto, alebo kľudne úplne hore, kde máte tu na CMD prompt. Skúste si na chvíľu spustiť aspoň konzolu. Dobre. Takže mám spustenú konzolu a dajme tomu, že chcel by som vidieť nejaké aplikácie, ktoré boli nainštalované. Napríklad v Pythone, napríklad vidieť nejakú videohru alebo hocičo iné. Napíš, prosím ťa, rovno do toho nášho shellu, do toho príkazového riadku, že Python. Ano? Ja som ťa učil, že Python sa spúšťa tak, že napíšeš, že Python. Ano? Akorát všimnite si, ja mám teraz predlnú 3.9. Ak tu vidíš takéto 3 šipočky a tu vidíš predtým Python 3.9, to znamená, že si vnútri. Ak chceš odtiaľ odísť, na to je funkcia, že quit. Ano, s okrými zátvorkami. Napríklad. Takže skús spustiť Python a výjsť z neho. Ináč, keby som napísal takto, že Python 3 a dám napríklad Enter, tak všimnite si, rovno mi to otvorilo aj mne ten môj Microsoft Store, kde si môžem stiahnuť tú Python 3.9. Takže keby som chcel mať úplne tú najnovšiu 3.9 alebo 3.10, tak vidíte, takisto. Takže eventuálne to, čo som hovoril, keď napíšeš Python alebo Python 3, tak ti to v podstate bude otvárať tu na tento náš store. Takže aj odtiaľto z toho storu si to budeš nainštalovať. Takže vidíte, asi 4 spôsoby, 5, jak môžete nainštalovať Python rôznymi spôsobmi. A teda, či už cez oficiálnu stránku, priamo cez ten store, cez nejaké mirory na internete, takže je toho celkom dosť. Takže je to veľmi šikovné. No, teraz pozerám, že mi to bude trvať chvíľku. Možno pozrieť ten Gluvis, či sa... No. Dobre. Tak, sekundičku teda počkám. Nech to dokončí, toto už bude tiež hotové. Takže ešte aspoň v závere, tým, že budeme mať všetko nainštalované na paradičku, tak aspoň spustíme ešte ten Pygame, aby ste videli nejakú videohru. Jo? Takže som v tej našej konzole, napíšem si Python 3, všimnite si, keď dám Enter, už sa mi pustila teraz Python 3.9. Jo? To znamená úplne najnovšia verzia. Ale podobne aj pri tej 3.9, 3.8, 3.7, ak napíšte quit, tak odtiaľ vyjdeš von. Jo, vyjdeš von. Ak by si chcel nainštalovať pomocou toho nášho Pythonu, ten Pygame, čo je nástroj na tvorbu videohier, tak si to robí tak, že napíšeš Python, mko ako modul a za tým ide slovo pip. Tento pip bude veľmi dôležitý, ten ťa naučím proste používať, pretože je to ako keby taká jedna z veľmi dôležitých nástrojov, lebo to je tzv. Package installer alebo správca balíčkov a modulov v Pythone, takže je veľmi dôležité sa naučiť použiť, aby si nemusel proste googliť a sťahovať nejaké veci. Každý normálny programátor, vývojár, dátový analytik, data scientist sa to robí cez pip. Napíšeš install, akože inštalovať. Pozor, veľa začiatočníkov napíše install s jedným L, hej, taký blbý preklep. Install, napíšeš parameter účko, skôr ako user, áno, ale sa to dá aj rozpísať cez dve pomočky user, ale napíš takto účko a napíšme rovno už názov, že Pygame a tu dajme teda user. Takže toto je príkaz, ktorý chceme si zapísať do tohto nášho príkazového riadku. Všimnite si, keby som to označil myškou a dal CTRL-C, tak to funguje. Takže ja vám ho kľudne šupnem aj tu na do chatu. Čiže v konzole normálne funguje kopírovanie. Ak som neurobil preklep a dáte Enter, tak gratulujem a automaticky sa viem, sťahuje ten Pygame. A už ho nainštalovaný. Voilà. A vám hovorí tu na upozornenie, není to moc dobre vidieť, že sa to podarilo samozrejme nainštalovať, ale hovorí, že vám, že existuje nejaká u mňa vyššia verzia toho pipu v pohodičke.
Takže ešte raz, Python 3 alebo Python M, to je voľba, pip, to je ten package, náš interpreter na manažovanie tých rôznych modul install, a čo budeme inštalovať, tento náš Pygame. Dobrož, keď máš synergičkavý to vyskúšať, napíš napríklad rovno Python opäť 3, zase M-ko, a keďže sme nainštalovali Pygame, tak rovno ho napíšeme Pygame, a v Pygame-och je niekoľko príkladov. Je tam taká jednoduchá videohra s mimozemšťanmi, takže keď dáš .examples a aliens, akože otrelci, tak tam nájdeš takú jednoduchú videohru, takú strieľačku, takú 2D. Napíš Pygame examples.aliens. Odporúčam to všetko písať. Keby si tam mal samozrejme nejaký preklep, tak ja vám to dám aj do chatu. Ale teda, keď dám Enter, tak sa mi to spustí. Ako chápete, princíp hry teórie je veľmi jednoduchý. A už som zomrel. Z hora smerom dole mi putujú tí mimozemšťania, okrem toho, že idú zľava doprava a spúšťajú míny. No a mojou úlohou je samozrejme sa zachrániť, respektíve zastreliť čo najviac, a sa mi zbiera v ľavom dolnom rohu skóre. Taká jednoduchá videohra, úplne základný koncept, taká základná herná mechanika. Dobre, tak, takže s týmto sa môžete hrať, takže nič strašné. Samozrejme, vy v tom Pygame kľudne môžete robiť Counter-Strike, na nejakú stratégiu. Takže není problém, keby sme si dali, že Python, môžeme písať list of Python games, tak sa môžete pozrieť, takže Battlefield, Bridge Commander, Doki Doki, ale dajme si tu na, bude zoznam softvéru, takže kľudne si môžete otvoriť zoznam Wikipédii, aby ste vedeli, čo všetko je v Pythone. Ak používate, alebo ste počuli o Blendery, alebo keď používate OpenOffice, respektive LibreOffice, alebo najlepšia vec sú torrenty, hej, keď používate mladí ľudia, niektorí ešte stále používajú torrenty. Tak môžeme sa pozrieť, čo všetko tam máme. Takže keď dáme grafik, tak tu vidíte ten Pygame, Panda 3D, ale my sme chceli ukázať, to sú webové, ale ja som chcel videohry. A Sims 4 používa Python, Piráti Karibiku, Vampire Masquerade, Bloodlines, to bola nejaká obľúbená hra, keď to zabagovaná. World of Tanks, asi poznáte, Vegas Strike, ale som chcel viac tých hier ukázať. Chcel som viac vidieť, ukážte viac toho. Hangman, to ma nezaujíma. No, je toho určite, je toho podstatne viac, ja som chcel ukázať ešte ďalšie hry. Oni tam dali asi úplne raz tie najnovšie, ale okej. Okay. Takže v princípe v Pythone môžete urobiť proste ľubovoľnú videohru. Tak, pozorám, že mi to skončilo s nejakými chybičkami, ale nevadí. Ono, keď sa vám niekedy stane to, že vám to zamrzne, alebo vám to spôsobí nejaké chyby, úplne základná vec, že skúša to vypnúť a zapnúť, takže vidíte, že ja tu mám znovu pri tom Gluvizi, nemám to dobre vidieť, že znovu položku install. Ono je celkom vhodné reštartnúť ten počítač, aby sa všetko zapísalo do registrov, do tých premenných prostredia, no a potom. Takže keď chcete nainštalovať ten Gluvis, tak potom si ho doinštalujte alebo ľubovoľný z tých nástrojov. Dobre, skúste mi napísať do chatu, že či sa vám podarilo spustiť aj tú videohru. Takže tohoto Aliens, či sa vám to podarilo. Okay. Či vám to fungovalo. O, podarilo, paráda, vidíte to. A paradičko. Super. Paráda. Takže vidíte, že nainštalovali sme si pár nástrojov, nainštalovali sme si Python, nainštalovali sme si Anacondu, zároveň cez túto konzolu som si rovno stiahol Pygame. Mimochodom, ak otvoríte Pygame,
a zabudnite na niektorých z tých príkazov, nič sa nedeje. Tu je dokumentácia a hlavne je tu, že getting started. Ak chceš getting started, tak tu nájdeš tie jednotlivé príkazy, ktoré sme tu aj ukazovali. Áno. A Python sa veľmi kamaráti z Raspberry Pi, s rôznymi krásnymi zariadeniami typu Internet of Things, a aj tu mám plno takýchto zariadení a serepetišek ako Raspberry Pi. Tak sa s tým tiež môžeme pohrať niekedy, ak budete chcieť. A mať nejaký aj senzor alebo teplomer. Aj tu mám pri sebe plno takých senzoríkov a kadečo. Takže všimnite si tu na po pravej strane. Nájdete, že napríklad, že Pygame menu. Hej. Veľa začiatočníkov začína napríklad niečím takýmto, že chcem vytvoriť nejaké vlastné menučko. No a vy si čo skoro budete učiť, že aké sa niečo také urobí, ako sa používa tzv. GitHub. Takže k tomu sa dostaneme zase na budúce. Takže ja skúsim zase zavesiť na YouTube celý tento záznam, aby keby ste náhodou, že niečo vám dnes sa nepodarilo nainštalovať, alebo bol tam nejaký problém, aby ste si to vedeli pozrieť.